Kto je dosť silný a nepustí sa do ničoho dovtedy, kým sa neupokojí, ten je naozaj múdry. Od malička mi tvrdili, že mám nesmrteľnú dušu. To sú tie najkrajšie prsia, aké som kedy videl. A čo je rodičia, veď majú len ju, ha? Na toto si nemyslel, čo? Čo si ty za Boha? Boha! Domov! Ale ohňom srdce spaľuje mi. Prvýkrát bez rúška hľadím ti do očí. Angela, poboskajte ma. Preboha, robte niečo, okolo neušli! Preboha!